Zdravím všetkých vegánov a nevegánov. Vítam vás na kanáli Cesta k vegánstvu a dnes by sme sa pozreli na pár noviniek z oblasti vegánstva z domova a zo sveta. Na D-čku v českej televízii určenej pre deti je reprezentované vegánstvo a dokonca v celku dobré. Stačí sa zamyslet, když niekto nechce zabít zvíře kvôli stejku, tak to asi neudělá kvôli koženým botám. A nejenom kůže. Poďme sa podívať, co všechno je pro vegany tabu. Som rád, keď niekto ukáže deťom, že zabíjať zvieratá nie je nič normálne, ale naopak, je to niečo, čo nemusíme robiť. Je smutné, že televízia musí suplovať školstvo. Tu je len malá ukážka jedného videa zo základnej školy Osmec. Když som ja sloužil to šesté léto, vysloužil som si kravečku za to. Ta kráva mléko dává a to tele hubou mele a ten vepř jako peps a ta husa chodí bosa. Takto sa vychovávajú malé deti, kde vo videu zvieratá, ktoré máme mať radi, ukazujú zvieratá, ktoré máme mať radi ako jedlo. Je to smutná ukážka nášho školstva. Známy reper Eminem otvoril reštauráciu s vegánskymi možnosťami. Samotný Eminem zo začiatku obsluhoval zákazníkov. Ľudia si môžu objednať špagety s vegánskymi guľkami. Je to skvelé, svieti to na ponukovom okne, je okolo toho veľa mediálnej pozornosti a ľudia tak vidia, že vegánstvo je niečo, čo už je bežné a takmer všade. Chcel by som vás psychicky pripraviť na koniec videa, kde odznie skladba od Salvatora Ganáčiho. Videoklip je natoľko unikátny, že bol nominovaný na cenu Grammys a cenu aj získal. Autor v ňom chcel poukázať na týranie zvierat a polemizuje s myšlienkou, či je pomsta v poriadku na ochranu lásky. Takže vydržte až do konca. Mäsový priemysel v Británii upadá, a to dosť vážne. Keďže pracovníkov bitunkov stále ubúda, mäsový priemysel je stále zúfalejší. Predpokladá sa, že bude musieť zabiť asi 120 000 prasiat, ale bez tvorby zisku. A každý týždeň ich pribudne asi 12 000, pretože nie sú pracovníci, ktorí by to ďalej spracovávali. Práca v mäsopriemysle je považovaná za tú najhoršiu a najodpornejšiu a Briti to jednoducho nechcú robiť. Na to boli určení pracovníci z Európskej únie, ktorých ale Brexitom vyhnali z krajiny. V krajine je teda nedostatok mesiárov a bitúnkov, ktoré sa zatvárajú. Napriek tomu, že sa vláda snaží nasadiť trestancov z väzení, aby vykonávali túto prácu. Mäsový priemysel teda upadá a samotní jeho zástupcovia sú skeptickí a hovoria, že sa už možno nikdy nevrátia na pôvodnú úroveň. Spoločnosť McDonald's sa chce stať lídrom v oblasti vegánskeho rýchleho občerstvenia, teda aspoň v Británii a Írsku, a chce to dosiahnuť do roku 2025. Zvieratá sú im viac menej šumák, argumentujú pritom klimatickou zmenou, udržateľnosťou, chcú využívať obnoviteľné zdroje energie, použité oleje chcú premeniť na palivo, chcú používať elektrické autá, recyklované materiály a samozrejme zaradiť do ponuky čo najviac vegánskych jedál. Vegánske jedlá sa budú v prevádzkach pripravovať samostatne, aby nedochádzalo k prípadom napríklad, že sa bude robiť na spoločnom grille mäso a vegánske mäso. Ako prečo nie? Cieľ spoločnosti by mal byť podľa mňa, aby bola všetka ich ponuka jedál vegánska a to čo najskôr. A máme tu výsledky zaujímavého vyšetrovania globálnej spravodajskej organizácie The Guardian, ktoré ukázalo, že európsky mäsový priemysel je celý prehnitý. Jedná sa o komplexnú problematiku a podrobnosti si môžete prečítať v článku, ale v skratke, je to systém založený na lacných cenách mäsa a vykorisťovaní práce. My síce hovoríme o tom najhoršom, čo je týranie a zabíjanie zvierat, často však opomíname skutočnosť, že obeťami celého systému sú práve pracovníci na bitúnkoch a v celom reťazci tohto obchodu so smrťou. Jednoducho mäsový priemysel v Európskej únii funguje na lacnej pracovnej sile migrantov. Pre predstavu, 62% ľudí v mäsovom priemysle v Británii boli zahraniční pracovníci z Európskej únie. Veľká časť už odišla a The Guardian v správe upozorňuje, že tam priemysel dosahuje bod zúfalstva. V Taliansku je migrantov na meso 50% a tak ďalej. Títo zahraniční pracovníci pracujú v hrozných podmienkach za mizerné peniaze, často bez zdravotnej starostlivosti. Je na to vytvorený celý systém, ako legálne zamestnávať ľudí v takýchto podmienkach. Nebudem tu čítať príbeh jednotlivých pracovníkov, ale nie je to nič dobré. Nič na mese, mlieku, vajciach ani mede nie je dobré. Nič. A malo by sa to legislatívne okamžite zastaviť oproti masívnej podpore v podobe dotácií, ktorá je v súčasnosti. A pokračujeme nadväzujúcou témou. Briti sa obávajú kolapsu vo svojej krajine, z toho dôvodu robia vianočné nákupy už dnes a dávajú si to do mrazničky, aby mali na Vianoce čo jesť. Obávajú sa nedostatku jedla, hlavne mäsa a tovarov. Reagujú tak na vyjadrenia mäsového priemyslu, že nebude mäso a preto nebudú ani Vianoce. Obchodníci sa snažia ľudí upokojovať, že nedostatok jedla nebude, ale prázdne regály v niektorých prevádzkach hovoria opak.
Tomuto dal vyjadrenie premiér Boris Johnson, že túto zmenu bez zahraničných pracovníkov, ktorí predstavovali vlastnú pracovnú silu, krajina dlho potrebovala a je to podnet na prebudovanie celej ekonomiky. Zatiaľ teda nasadili v celej krajine armádu kvôli nedostatku pohonných hmôt a väzňov kvôli nedostatku ľudí na zabíjanie zvierat. A keď už sme pri kurióznych postavičkách, tak tento človek bol vyzvaný 9-ročným chlapcom, ktorý v tomto zastupoval charitu, že pokiaľ skúsi v tom čase ešte ako prezident na 30 dní vegánsku stravu, charita dá 1 milión dolárov vojnovým veteránom. Trump to odmietol s tým, že vegánstvo mieša chémiu mozgu a tela a hovorí, že si nemôže dovoliť stratiť ani jednu svoju mozgovú bunku. Tu by sa hodila vtipná poznámka, že v jeho prípade už nemá čo stratiť, ale poďme na ďalšiu správu. Spoločnosť Nestlé reaguje na vzostup vegánstva, pridáva vegánske vajcia a krevety. Znova zvieratá spoločnosti nič nehovoria, vidia však rastúce zisky pri vegánskom sortimente a tak ho rozširujú. Opačný prístup má spoločnosť Just Egg, ktorá ponúka vegánske vajíčka, ktoré vyzerajú a chutia úplne úžasne. Ale hlavne v reklamách nehovoria len o klíme, udržateľnosti, ekológii a ďalších pre väčšinu spoločnosti prázdnych frázach, ktoré používajú v marketingu, lebo je to teraz in. Just Egg hovoria o etike, o vykorisťovaní zvierat a o tom, že to nemusíme robiť. A máme tu ďalšiu vegánsku športovkyňu, ktorá získala bronzovú medailu na majstrovstvách sveta v mŕtvom ťahu. A teraz počúvajte, dvihla 490 kg v kategórii žien do 76 kg. Vegánka Sophia Ellis je držiteľkou 14 rekordov, vrátane britského rekordu v tlaku na lavičke a mŕtvom ťahu. Športovkyňa povedala: "Chcem ukázať ostatným, že môžeš byť silný a zároveň vegán. Nemusíš robiť kompromisy." Podľa najnovšieho prieskumu spoločnosti The Vegan Society až 97% britských zákazníkov zúfalo hľadá vegánsku kozmetiku. Ľudia sa čoraz viac zaujímajú o pôvod zložiek v kozmetike a toaletných potrebách a uvítali by vegánske označenie výrobkov značkou V-Label kvôli jednoduchšej orientácii. Trendy teda idú jasne, svet bude vegánsky. A nakoniec si dáme jedlo týždňa. Projekt Zelená jedáleň prináša stále nové recepty. Môžete si pozrieť chutný recept na výživnú polievku, cicerový krém. To by bolo na dnes teda všetko, podrobnejšie informácie aj u mňa na webe. A pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím, napravte.